Dobrý deň, vítam vás do nového videa a dneska som tu sám a prvýkrát v živote si idem zahrať Squid Game Board with NPCs a jak vidíte som tu sám a bol by som rád, keby ste mi dali odber, like, aby sme dosiahli 100 odberateľov. Teraz je môj cieľ, tak rovno začínam. A zatiaľ, čo sa mi toto načíta, tak vy nezabudnite dať lajka a odber. Dneska si ideme dať. Dali ste? Tak, dobre. Dneska si ideme zahrať Season 3. Dobre. Budem play. A buglo sa mi tu, nie? Dobre. Tak ideme rovno hrať. Dobre. A som červený. No dobre. Ale ja chcem byť modrý. Tak. Troška budem podvádzať, aby ma nikto nezabil, takže asi tak. A bojím sa aj. Troška. Nebojím sa ako tej hry, bo ja sa nebojím zabíjačiek. Ale bojím sa, že ma tu kto zabije. Dám kill pre istotu. Pre istotu dám kill. To dáme takto. Neskáč. Nemám. Dobre. Tak jak vidíte, idú po mne, ale na mňa nemajú. Proste ja som najlepší. Po mne pôjdu. Je mi to jedno. Haha. Je mi to jedno. Ne. Nemám ani kruh. Tak poďte po mne všetci. Však pokoja dajte. Škoda. Gadžu vole. Ja umriem. Dobre. Neumriem. Tu som bol, dúfam. Tak ty budeš zabíjať, ty vole. Táto nie je hanba. Vole. Ja to vyhrám s vami. Nie. To není. Dobre. Kľud. Chill. Hej, chill. Joj. Uhni. Dobre. Tak ty tu čo? Tak ty mŕtvi. Ty vole, yes. Ja to dám.
S vami to dáme. Spolu to vládneme. Tuto je. Ani jednu. Hej? Yes. Vyhrali sme. Nie, nevyhrali. To dajme ešte. Raz. Ale teraz dáme tú najlepšiu vec. Dobre. Dobre. Kde to zase idem? Dobre. A ideme si zahrať Jump Block. Alebo jak sa tomu hovorí. Neviem, ako sa tomu hovorí. Ale viem, ako sa to volá. Takže prvýkrát si ideme zahrať Jump Block. Ako v YouTube. Dobre. Skáč. Dobre. Yes. Dobre, poď. Dobre. Bum. Super. Dobre. A budeme moju tajnú vec. Dobre. Táto mi dáme. Čo tu umierate? Dobre. Počkaj, Vanessa. Poď. Počkaj, Tak budem Vanessa. avkovať. Počkaj, Vanessa. Dobre, som naspäť. Je tu veľa ľudí. Dobre, bum. Nemáte veľa času. Dobre, poď. Nie. Oni to nedajú. Yes, oni to nedajú. Nedali to, yes. Yes, brosky, petardy, brosky. Toto veľa umrelo. Som murder. Však umiera. Mŕtva. Takto sa to hrá. Takto sa to hrá. A ešte dneska natočím short z styla Brainrot. Prvú časť. Takže potom príďte takedy o 10 minút príďte. Čo vydám toto video. 14.11.
Idem. Chcem to. Jaj. Tak toto som nemala robiť. No nič. Dúfam, že sa vrátime hore. Dobre. Niekto neumrel. Ráňu sa. Nie. Dobre, však dávaj. Dobre, ale ja to chcem. Táto ja vyhrám. Dobre. Bum. Ste mŕtvi. Dobre, vyhral som. Vyhral som. No tak čo? Opuď. Na čo skáčeš? Aj. Tá vyhral som proste. Tá nič. Teraz si dáme 2. Okrem red light. Alebo si dáme takéto hry. Kde padáte? Hráme. Bye. Bum. Dobre. Bum. A mohli by sme si zahrať štýla Brainrot aj teraz ako video sám. Dajme to tu. Dobre, tak z tohto toto bolo asi všetko.
Nezabudnite dať like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čus.